Dobrý deň, vážení diváci. Som rád, že sa vidíme. Dnes tu máme extrémne zaujímavého hostia, poslanca Národnej rady, predsedu výboru pre poľnohospodárstvo a životné prostredie, inžiniera Rudolfa Huliaka. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Som potešený, že sa poznáme aj osobne konečne. Aj ja sa teším. No poďme predstaviť Rudolfa Huliaka, lebo veľká časť verejnosti počúvala z mainstreamu a z mimovládiek a ešte aj z nejakého mini protestu pred životným prostredím, čo urobili, že vlastne Rudolf Huliak nemá žiadne kompetencie na to, aby mohol niečo prehovoriť do životného prostredia, poľnohospodárstvu, čo moje informácie samozrejme sú opačné, ale nechcem to hovoriť ja. Poprosím vás, aby ste nejako stručne charakterizovali vašu odbornosť a kompetentnosť v tomto. Mňa zaskočilo, že práve pani prezidentka, ktorá vymenovala kaderníka za ministra školstva, totálne negramotného po stránke finančnej Igora Matoviča za ministra financií, a vedel by som Remišovoc počnúc aj všetkými ostatnými ministrami bývalej vlády argumentovať po odbornej stránke, kde všade zlyhala, že mňa bude posudzovať po tej stránke odbornej, je síce pravdou, ja nemám vyštudovanú environmentalistiku ani školu nejakého lesníckého zamerania. Mám Vysokú školu dopravy a spojov v Žiline, vtedy terajšiu technickú univerzitu, so zameraním na ekonomiku cestnej a mestskej dopravy. Čiže niekoľkokrát som sa už stal svedkom toho, že keď som reagoval práve na otázky dopravy alebo technického charakteru, že vraveli, že som pomaly vševedko. No nie som vševedko, som človek, ktorý má rozhľad jednoducho. A vždy som bol vnímavý, vždy som si myslím patril medzi tých žiakov, ktorí v škole počúvali, lebo bol som lenivý sa doma učiť, tak som sa snažil. Celý život som presedel v prvej lavici pred učiteľom, aby som sa nemusel doma učiť, takže som sa snažil naozaj byť žiakom, ktorý nemal problémy so štúdiami. A moje ekonomicko-technické zameranie ma predurčuje, lebo dneska ekonómia, technika, matematika, fyzika sú v rámci celej škály vedných odborov, ak to viete dobre spasovať, a hlavne, čo ma vysoká škola naučila, že viem, kde čo mám hľadať, viem sa orientovať a ten všeobecný prehľad jednoducho tam nechýba. A viete veľmi dobre, že úroveň školstva v tých 93 rokoch, kedy od 93-98 som bol na vysokej škole, sa to pohybovalo úplne niekde inde. Keď vás nastúpi do ročníka 360 a spávate po laviciach na týchto intrákoch, lebo nemáte kde spávať, a nakoniec nás ostalo v ročníku, skončili sme tú školu 60 v danom odbore, tak to o niečom predsa svedčí. Matematika, pevnosť, pružnosť, časti, mechanizmy strojov, štatistika, fyzika, všetkými odbormi človek prejde a ona vám povie, že vy nemáte odbornosť. Na druhej strane, čo sa týkalo, mám štátnice z ekonomiky. Strednú školu mám takisto ekonomického zamerania, čiže otázky hospodárstva, otázky riadenia podnikov, krízový manažment, toto všetko som prešiel. Takisto som mal dopravnú psychológiu. Tiež niekoľko semestrov musíte prejsť v rámci psychológie. Čiže z každého rožku trošku, ktoré mám pri tom politickom vnímaní sveta, aj pri tom politickej kariére, aj tom politickom živote, je na prospech, pretože jednoducho pozriem, vidím, nie? A druhá časť, celý život som vyrastal na dedine, bezprostrednom, dá sa povedať, objatí našich lesov. Následne som 11 rokov predsedom Urbáru, čo dá sa povedať, som sa musel z čiste ekonomicko-technického zamerania svojej odbornosti, a pracoval som vo firme, kde 30 rokov som prišiel do činenia len s autami, dajme tomu. Čiže ja som sa musel totálne preorientovať, čo mi zase pomohla moja záľuba. Od 96. roku poľujem, od 2002 roku mám štátne skúšky z poľovníctva, takzvaná vyššia odborná skúška, ktorá ma predurčuje na to, že môžem byť skúšobný komisár, prednášateľ, strelecký inštruktor, rozhodca, so všetkými zameraniami, čiže v tom oblasti poľovníctva mám akreditáciu okrem súdneho znalca na absolútne všetko. Som členom dvoch prezídií Slovenského poľovníckeho zväzu, Slovenskej poľovníckej komory. Som v 7 odborných komisiách od hodnotenia trofejí cez 2 komisie životného prostredia Banskobystrického samosprávneho kraja, územného plánovania životného prostredia komisia. Takisto v ZMOSE som v komisii, ktorá má široko
širokospektrálny záber, čo sa týka poľnohospodárstva, lesníctva, čo sa týka životného prostredia. Ak takýto človek, ktorý sa od 96. roku pohybuje v rámci svojho koníčka, ale takisto aj svojej praxe toho predsedu Urbáru, tam musíte poznať ten les dokonale, aby vás ten horár neoklamal. Takisto, aby vás nevyrobili odberatelia dreva, alebo takisto, aby ste vedeli reagovať na jednotlivé výzvy projektov, čo sa týka prírode blízkym spôsobom obhospodarovania lesa. Čiže všetky tie trendy, ktoré sú nastavené v tom lesnom hospodárstve, v tom lesníctve, musíte mať ako predseda Urbáru, ak nechcete zaostávať, alebo a myslím si, že ten Očovský Urbár dá sa povedať, je výstavnou skriňou okolitých neštátnych vlastníkov lesov. Môžeme sa popíšiť enormnými tržbami, môžeme sa popíšiť krásnou horou, veď Poľana nepustí skrátka. Kto tam chodil, ste spomínali, že ste chodili ako turista na Poľanu. Sám viete, aké sú to hory, aké sú to vrchy. Tým, že som aj súkromný vlastník lesov, tak mám k tomu bytostný vzťah ako k svojej dedovizni. Jeden z mojich predkov, prapra, starý otec, bol v Kanade. Podotýkam, da keď sa do Kanady nechodilo lietadlom. Tí ľudia museli 3/4 cesty absolvovať peši, na vozoch, na kočoch a následne išli loďou, sa plavili. Robil tam potápača, otrhlo mu ruku, lebo nitoval v lode pod vodou ako potápač. A aby kúpil kus dedovizne, to znamená pár hektárov lesa, pár hektárov ornej pôdy, aby dakedy Slováci takýmto spôsobom fungovali. Vďaka tomu tu máme dneska ten paradox, že v rámci Európskej únie sme najväčšími vlastníkmi nehnuteľnosti. Viete veľmi dobre, že Slovák je škrečok. Škrečkuje bohatstvo, či už to boli lúky, lesy, pasienky, orná pôda. Mali sme vždy vzťah k tej rodnej hrude. A niekto, kto bol eštebák, kotolník, produkoval najväčšie množstva CO2, rozumiete ma? Tak ja som voči nemu neodborný. Takže je to také na pováženie smiešné. Keby aspoň argumentačne boli tí ľudia, ktorých voči mne postavili. Viete, veľmi dobre som absolvoval reláciu so Štolovou, ktorá mala byť ministerka tieňová životného prostredia v rámci PSK. Absolvoval som s Viezikom, s Hojsikom, všetci ako z jedne, ako keby ich jedna mater mala, ako sa u nás vraví. Jedna šablóna, jedny bruselské keci, jedno striktne naučené odrapotanie fráz nejakých eurohujerov doslovne do písmena. Ja sa ničomu nebránim, ale keby si aspoň naštudovali tie otázky, ktoré predostiera Európska únia z titulu ochrany prírody. Európska únia dávala 70. roky československého lesníctva v čase najväčšej industrializácie tejto krajiny za príklad a vzor. Na Slovensku máte najväčšiu, asi druhú alebo tretiu najväčšiu lesnatosť krajiny ako takej v rámci Európskej únie. Lesnatosť Slovenska nám rastie 4% ročne, to znamená, že nám lúky a pasienky zarastajú z titulu práve možno aj ochrany prírody takej predimenzovanej, že nám vyhania doslovne do písmena ľudí z vidieka, akýmkoľvek spôsobom im bránia hospodári, to znamená kosiť tie lúky v tých chránených územiach, pás na nich. Vytvárame si skôr to, že ten les sa ťahá smerom k nám, k obydliam. Je potom ten fenomén premnoženej zvery, ktorá je vytláčaná z toho lesa na lúky a pastvy smerom bližšie k dedinám. Takisto máme tam možnosť tú zver dostatočne nakrmiť na tých poliach, ktoré produkujú dneska tie vyhradené dotované suroviny, tá repka, tá kukurica, lebo sami viete, že ten trh sme si zlikvidovali, čo sa týka vlastných potravín. Už tu pomaly nenájdete družstvo alebo súkromníkov, ktorí by pestovali naše domáce zemiaky slovenské. Nenájdete pomaly družstvo, ktoré by sa venovalo výlučne pestovaniu zeleninu, ovocia. Čiže nastavený celý ten balast, ktorým sme boli donútení uvoľniť trhy zahraničným dovozcom našim potravinám a toto všetko, sme sa pričinili my vlastne, že tú krajinu tvorbu a to všetko prispôsobili aj tí prvovýrobcovia potravín. Takže toto je len následok niečoho, s prepáčením, čo dneska sa nám snaží diktovať noty, ako máme žiť a na to doplácame. Medzi, aby som to uzavrel, medzi obyčajnými ľuďmi, alebo ako to ja vnímam, aj na lazoch, na Madačke a tak ďalej, kde som mal ranč, vždy povedali, najlepší environmentalista je polovník. Samozrejme. Najlepší ochranca. Ale poďme teda k voľbám, ktoré boli pred 3-4 týždňami, už ani neviem. Spätne, ste spokojní s výsledkom tých volieb?
tí ľudia, čo ma poznajú, veľmi dobre vedia, že ja som spokojný nebol nikdy a s ničím. Čiže ja som chronický sťažovateľ sa. Dá sa povedať, seba menšie, lepší výsledok by ma nepotešil. Som maximalista. Pre mňa 5,6% pre tú stranu SNS je zdvihnutý ukazovák. Kam sme sa posunuli za ten, za tých 30 rokov od revolúcie, že vlastne ustupuje tá hrdosť na vlastnú krajinu, to vlastenectvo, to národovstvo. Dneska viete veľmi dobre, za 30 rokov je tu trend presadzovania, že sme nejakí Európčania. Identita slovenského národa ako taká je nejakým zase účelným spôsobom úmyselne potláčaná. Zase nebudeme si klamať, aj okolité spriaznené politické strany iného zamerania ako národného sa snažia čo najviac voličov k sebe pritiahnuť. Nebudem teraz hovoriť, hej, že akým spôsobom, ak to sme koaliční partneri, ale každý sa snaží z toho koláča tých voličov si najviac ukrojiť na úkor tej národnej politiky. Viete veľmi dobre, že momentálne Európska únia presadzuje smer, že čo je národné, vlastenecké, je nacionálne, šovinistické a ešte neviem, aký dobre, že nie fašistické. Hej, lebo ja tiež hovorím, každý extrém škodí. Poďme sa rozprávať, poďme rešpektovať vlastný názor, ale zase neviem jednu vec pochopiť z hľadiska prírody. Sme proste nastavení ľudia ako takí, že tá láska k tej rodnej hrude by prirodzene mala byť v tých ľuďoch. A nemali by sme sa voči tomu brániť. Veď predsa, ak som sa raz niekde narodil, aj toho fyziobiologického hľadiska toho človeka ako takého toho stavby tela, v tom prostredí sa ten človek cíti dobre, nabíja ho to prostredie a mám by mať k nemu prirodzený vzťah. Čo my chceme zase vykoreniť len na základe nejakej falošnej dogmy a ideológie. Lebo dneska si povedzme, ako funguje politika. Vytvoríme si nejakú úmyselnú modlu nejakého nepriateľa fiktívneho a vytvoríme si zase nejakú politickú ideológiu. Či to boli pre Slotu Maďari, či to boli pre Kotlebu Cigáni, či sú to pre týchto teraz tá klíma, CO2, tá ideológia Envira, na ktorej to celé postavili. Popri tom je to jedno veľké klamstvo. Veď keby sme otvorili tým ľuďom, ako jednostranne zavádzajú a na druhej strane viem povedať x paradoxov toho, že ako tým ľuďom otvoriť oči, len viete. My sme mali teraz momentálne, dá sa povedať, taký útrum 3,5 roka mainstreamových médiách toto všetkého. Podarilo sa im infiltrovať do všetkých médií, do komplet celej verejnej správy, do štátneho aparátu. Dneska pomaly na každom okresnom úrade odbore životného prostredia sedí dredatý s počítačom, ktorý nemá nič spoločné s fyzickou prírodou ako takou. Je proste len napapagajovaný, toto budeš tlačiť, hájiť, tuto budeš toto brániť, nejakým spôsobom budeš potláčať tú prírodzenosť, ktorá nám bola v srdciach daná a budeš našu ideológiu presadzovať. A na to sme doplatili. My sme doplatili na ten liberalizmus, lebo u mňa je liberál ten, ktorý je schodný názorom človeka iného. Všimnite si ich prístup, čo sa týka či už politického oponovania, alebo jednoducho prístupu k politickým partnerom. Idú vám oči vyškriavať. Nedaj Boh, dneska máte rozdelené rodiny, máte rozdelených priateľov na základe tej ideológie, ktorú si tu doslovne do písmena pretláčajú na hulváta. Veď keď si raz vezmete, či otázka LGBT, alebo otázka tých iných menšín, veď fašizmus sa vravilo, že to je potláčanie menšiny na úkor väčšiny. Toto je ale v opačnom garde. A tu nám musia všetkým svietiť výkričníky, že kam sa to uberá. Lebo je niečo choré. Napríklad z titulu prírody ako takej. Nepoznáte v prírode druh, či je to druh z rastlinnej ríše alebo živočíšnej ríše, ktorý by išiel takto proti sebe ako človek. Všetko v prírode má dva princípy. Množenie a pokračovanie druhu. U človeka. No, ja poznám množenie v prípade muža a ženy. Iný princíp nepoznám. A prírodu ste videli takedy, aby išla takýmto spôsobom proti sebe. Ja som povedal, ja som najväčší liberál na Slovensku. Pre mňa dvaja ľudia je tabu. Keď raz vyhovuje jednému niečo, druhému niečo, vedia sa dohodnúť, nak si za zatvorenými dverami robia absolútne, čo chcú. Ale nak to nenútia robiť väčšinu. Bol to dobrý ťah ísť na kandidátke Slovenskej národnej strany, Národná koalícia, Strana život. Ako ste to vyhodnotili? Bolo to fajn? Aspoň ste získali 5,6 alebo aj samostatne, keby ste išli, si trúfnete? Obdivujem a veľmi kvitujem Andrejovi Dankovi,
že dokázal urobiť, čo dokázal, pretože ja som to za 2 roky nedokázal. Ja som vlastne prešiel plynule z komunálnej kampane do kampane parlamentných volieb a za tie skoro 3 roky toho kampaňovania a tej tvorby, tej politickej scény, som sa stretol s tým, že s prepáčením teraz to vulgárne poviem. Každý, kto má vriti na Slovensku dieru, má politický názor a chce mať politickú stranu. Preto ich tu máme nasadkaný... Chce byť predseda. Chce byť predseda a najlepšie premiér a prezident a ešte neviem čo. 169 politických strán na Slovensku. A teraz si vezmeme to spektrum. Tí liberálno-progresívni sa dokázali zorientovať na nejakých 2-3 stranách a tých 166 je sociálneho, kresťanského a národného princípu. Povedzte mi, ako môžu bojovať takto rozdrobení ľudia proti tej sile, ktorá má všetky peniaze sveta, všetek mainstreamový priestor. Čiže my sme si tam uvedomili jasne a zretelne. Keď som prešiel celou to škálou rokovaní s tými drobnými stranami, pretože ja Národnú koalíciu, ako sa Mazurek vyjadril, nepovažujem za drobnú ministraničku, ktorá má 2100 členov a pomaly 76 okresných predsedov. To už sú štruktúry riadnej strany, by som povedal, závidenia hodnej a vedel by som možno 5 strán politického spektra na Slovensku povedať, ktorá dané štruktúry dosahuje. Takže my sme, podarilo sa nám za 2 roky dostať tú Národnú koalíciu, by som povedal, až do úrovne 2,6%, ktoré nám udávali v prieskumoch. A napriek tomu som si uvedomil, boli sme, dá sa povedať, veľmi málo na trhu na to, aby sme dosiahli, dali sme si aj my robiť prieskumy, aby sme presiahli 3%, čiže nám nešlo o peniaze ani z volebného výsledku. Nešlo nám ani o to, čo sa týkalo ega, ako mňa samotného predsedu. Ja som doslovne do písmena tým malým stranám, ktoré nedosahovali ani to, veď viete, veľmi dobre, boli pomaly 2 alebo 3 strany, ktoré nedokázali 150 miest kandidátky zaplniť, pretože nemali kým a čím. Ani tá členská základňa nezodpovedala tým 150 ľuďom na tej kandidátke. Ja som sa im snažil ponúkať ešte aj spôsob takzvaného rotujúceho predsedníctva. Dajme sa dokopy po tú Národnú koalíciu, preto sme tú stranu aj premenovali Národná koalícia / nezávislí kandidáti. Vytvorili sme priestor v komunálnych voľbách kandidovať aj ľuďom, občianským aktivistom, personám v rámci nejakej oblasti alebo nejakým proste... Ako som to chcel nazvať, že my dávame ľuďom priestor s regiónom, významným osobnostiam, ktoré sa dlhodobo zapájali do toho spoločenského života a chceli nejakým významným spôsobom prispieť k tomu spolužitiu a tomu všetkému. Dali sme priestor práve preto tí nezávislí kandidáti a my sme dosiahli fantastický výsledok. Si vezmite, z 1244 kandidátov sme mali pomerne 15 starostov, primátorov a 144 poslancov v jednotlivých zastupiteľstvách, čiže výsledok 15%. Napriek tomu sme neboli opojení výsledkom, zase tá moja večná nespokojnosť, a som si povedal, toto nemá význam, my to nedáme proste. My nemôžeme ísť do volieb, pretože 3% minimálne vytiahneme z toho národného spektra hlasov a ja si, som si plne uvedomoval a plným rešpektom, vážnosťou a aj s úctou voči Andrejovi Dankovi sme sklonili hlavy a doslovne do písmena išli na tú kandidátku SNS, čomu ešte raz chcem poďakovať, pretože otvoril kandidátku a vidíte sami, ako to dopadli, že vlastne z SNS bol vlastne zvolený len on sám. Preferenčnými hlasmi sme boli prekrúžkovaní my, ale zase si treba uvedomiť jednu vec. Boli sme z Národnej koalície a disponujeme teraz momentálne tromi priamými, dá sa povedať, členmi Národnej koalície v rámci tých 10 kandidátov, ale ostatní to boli významné osobnosti práve alternatívnej scény, pán Kotlár, pani Šinkovičová a pán Ľupták, ktorý je súčasne aj našim členom Národnej koalície, teda máme všetci pozastavené členstvo z titulu toho, aby nás Matovič nemohol obviniť, že sme sa dali ako koalícia a nepotrebovali mať 7%, čo nakoniec sme vyhodnotili, že dnes to bola správna voľba, lebo by sme sa do parlamentu nedostali cez 7%. Druhá strana bola tá, že nám nešlo ani o peniaze z volebného výsledku, čo si dovolím tvrdiť, 90% rozhoduje v tých 166 stranách, tie 3%, tých 1,8 milióna, že si šábnú medzi seba 4 a 5 ľudia. Toto je tiež, by som povedal, doslovne a do písmena by malo dôjsť k tejto zmene, pretože ak raz to má byť nejaká strana politická,
tak tie štruktúry by mala dosahovať, aby mohla vôbec k tým voľbám prísť. To nemôže byť spoločenstvo 20 ľudí, ktorí sa stretávajú v kaviarni, dokážu ohlúpiť a nejakým spôsobom sa dostať skutočne na tú politickú scénu. 4 a 5 zhrabnú 1,8 a z toho 4 roky vyžujú, ak sa im to podarí v ďalších voľbách niekoho zase oklamať. Hej. Čiže aj toto bolo, že sme neprihliadali na tie peniaze z volebného výsledku. My sme vedeli, že docielíme istý výsledok, ale len spoločne. Tiež veľký obdiv voči pánovi Tarabovi, tiež veľký obdiv voči pánovi Radačovskému, že sme dokázali skutočne sa dohodnúť. Nedošlo medzi nami k žiadnej šarvátke v priebehu toho obdobia doslovne a do písmena úmorného obdobia. Ja vám poviem pravdu, ja som absolvoval s Filipom Kupom 130 obcí v dotknutých oblastiach chránených území, zonácií a vlastne sme chodili medzi tých ľudí, my sme mali denne 3-4 obce. Viete, čo to je? Skončiť na úrade o druhej, absolvovať 2-3 hodiny v avte cestou a do večera do 12. do 1. v noci sa stretávať s občanmi, lebo ja som sa vracal domov 12 hodín, 1 hodina. Každý od Boha deň. Si veznite, že my sme za týždeň prešli bez problémov niekedy až 15 obcí. Čiže my sme v rámci únavy, v rámci stresu, v rámci toho, že sme sa stravovali na krosantoch vákuových a hotdogoch na pumpách, k nám nedošlo k jedinej roztržke. My sme proste vedeli, že toto je medzník slovenského geopolitického vývoja. Ak to 30. septembra nedáme, je po Slovensku. A toto nie, že my. To takto musel vnímať každý. To vnímalo už zahraničie, vnímali to okolité krajiny, že to Slovensko možno vydá práve ten impuls a dneska vidím v okolitých krajinách, že ten impuls tu je a tomu Slovensku začínajú pomaly závidieť, že sa začíname vracať späť k tomu zdravému, sedliackému zdravému rozumu, k tomu princípu národnému, kresťanskému, sociálnemu, lebo inak to proste fungovať nemôže. Toto choré, čo sa nám podarilo nejako tu infiltrovať do tej spoločnosti, čo sa tu nad prírodu, princíp podarí presadzovať im, alebo chcú presadzovať, respektíve nám natláčať nejaký menšinový názor, je choré a nemôže to tu jednoducho sa uchytiť. Takže to berete teraz ako nejaký odrazový mostík tých národných, slovenských alebo pronárodných, proslovenských, proštátnych. Veď si vezmeme, že my vlastne hájime ten princíp prírode najbližší, zachovanie druhu, ten štát musí fungovať pre občana, veď toto všetko začalo byť úplne rozvracané. Ak si všimnete napríklad, prečo Matovič z toho balíka miliardového pre samosprávy zobral 680 miliónov, on to síce Kvetná to prikryl, že 200 eur na dieťa a podobne. V konečnom dôsledku, keď sme to prerátavali s ekonómii a s ľuďmi zaoberajú sa sociálnou oblasťou, tak tie rodiny prišli o 470 eur, pretože energie, pretože dražené potraviny, pretože inflácia a to všetko, za čo sa postaral za tých 3,5 roka, sa nám tak odzrkadlilo na peňaženkách, že málo kto si to ale uvedomuje. Len ľudia vidia tých 200 eur, hej. A vezmite si, že momentálne sa presadzuje princíp, že Európska únia regiónom. Prečo pretláčali, aby župani boli z liberálno-progresívneho nastavenia, rozumiete ma, lebo chceli štát ako taký Slovensko zničiť. Ten princíp samospráv a toho všetkého, ten štát, ktorý bude rozdeľovať finančné prostriedky po regiónoch, tento princíp potrebujú potlačiť a zničiť, aby došlo k tomu, že Európska únia rovno priamo regiónom. Vtedy máme tu otvorenú náruč pre jeden európsky superštát s jednou európskou superarmádou, jednou európskou políciou, viď dneska premaľované autá policajné. Ani náhoda nie je podľa mňa, že tu došlo k obrovskému odzbrojovaniu armád systému, aký máme. Veď si všimnite, dneska nám kolizuje nemecká armáda, poľská armáda, slovenská armáda. Všetky armády sú čiastočne ozbrojené a koľko bude trvať obdobie, veď nás tlačia momentálne do 2% HDP dávať do zbrojenia. Všetci veľmi dobre vedia, že tá krajina to hospodársky, finančne, ekonomicky, energeticky nedokáže zvládnuť. Čiže máme tu obrovsky vytvorenú rezervu preto, že netrápme sa s týmto, poďme inou cestou, jednou armádou, jednou políciou a jedným všetkým to. Všetko to evokuje. Tí zahraniční vojaci na Lešti v našich výcvikových centrách, naši, neviem, či to ľudia vedia, policajti, vojaci nemajú kde cvičiť. V našich vlastných strediskách. Veď sliač, kuchyňa sa stali základňami pre iných vojakov. Takže toto, keď si nevie človek niekto, a potom vám povie niekto, že ste neodborní za to, že vy vidíte ďaleko dopredu, viete. Mainstream vás hneď po voľbách začal napadať, myslím, Slovenskú národnú stranu, alebo spochybňovať, že teda
to nebude celkom dobré, to nie je pevná súčasť tej koalície, však to vlastne sú tam štyri strany a nie teda len SNS. Veľmi stručne, budete pevnou súčasťou koalície, nikto sa tam nepobijete, nerozhádate, nerozídete, len aby sme ubezpečili treba z mainstream a politologov, že aspoň za seba, aspoň za národnú koalíciu. Ja vám poviem jednu vec. Ja keby som bol trval na tom, že idem byť ministrom, tak so mnou nepohne nikto. A bolo by sa to celé rozpadlo ako domček z karát. Jednoducho je to o ničom inom len si uvedomiť, že nie je to tu postavené na jednom človeku, na jednom egu a na tomto všetkom. Politika nie je čierne a biele. Politika je odtiene šedej. Jednoducho vy skutočne tam doslovne a do písmena sa handrkujete o menšie zlo niekedy v týchto prípadoch. A viete veľmi dobre, koľko chutí, toľko, teda koľko ľudí, toľko chutí, toľko povah, toľko ek. A nájsť skutočne ten súzvuk, ja si myslím, že keď sme sa doteraz nejako nerozštiepili, či už na tom ministrovi životného prostredia, či už na tom, že sme si tu nezačali vydobíjať nejaké peniaze z volebného výsledku, alebo takisto sme si nezačali vydobíjať pozície na kandidátke. Ja prvé, čo som do toho vošiel, vravím, daj mi 150, mne je jedno. Ak ma tí ľudia tam chcú mať, tak ma prekrúžkujú, čo im veľmi pekne ďakujem za každý jeden hlas, lebo viem, že každý jeden ten krúžok z 58 875 som si oddrel. Takže toto je výsledkom tej spoločnej práce a myslím si, že veľmi pomohla aj tá kampaň, ktorú sme spolu zažili, aj tie všetky procesy tých nastavení, veď takto si to možno nevie uvedomiť, 4 politické strany rôznych názorov, aj keď toho istého politického spektra, ale rôznych programových vyhlásení strán, aj toho všetkého, čo sme mali za sebou a tých stoviek debát, ak si myslíš, že sa to zrodilo z večera do rana, tak sa mýli. Bolo aj búchanie po stole, aj dve šálky kávy som vylial pri tom. Ale jednoducho sme si vyhrkali a to sa mi strašne páči, že sa zavrieme do miestnosti, keby sme sa tam hneď aj pobili, ale za tie dvere musíme vyjsť s jedným politickým názorom. A myslím si, že tomu tak aj bude. A myslím si, že sme dosť uvedomili aj osobnostne, aj názorovo vyzretí ľudia na to, aby sme sa tu bili za nejakú úplne infantilnú vec. Čo skôr vidíte v vlastnej opozícii, ktorá tu bola vtedy koalíciou, veď oni síce z médiá odkazovali medzi sebou. Tak to dodnes. Oni neboli aj dodnes to nakoniec robia. Oni neboli schopní sa postaviť za jeden stôl. Tamto so Sulíkom Matovič varili halušky a potom si nevedeli prísť na meno. Je to ako, nehnevajte sa na mňa. Svedčí to, ale ja mám jeden výkričník na tom všetkom. Toto svedčí o našom obraze, lebo politická scéna je obrazom občana ako takého. Na týmto by sme sa mali zamyslieť každý jeden z nás. A už len tak okrajovo, ako vnímali ten obrovský mediálny cirkus okolo Rudolfa Huliaka, vaši najbližší, vaša rodina, asi neboli na to teda zvyknutí, že zrazu vás vidia v televízii, zrazu vidia titulky. Čo tá očová? Ste starosta, tak čo vám hovorí starosta? Dobrý si, zlý si, čo sa to deje? Ako to vnímali ten najbližší okruh? Tak ľudia celkovo sú momentálne rozdelení na dva tábory, by som povedal. Že pre a proti. Už pomaly ten stredný tábor zanikol. A keď si vezmete, že aj u nás v Očovej, dajme tomu z toho množstva 1046 ľudí, ktorí sa zúčastnilo volieb, nám 90 ľudí volilo Progresívne Slovensko, no bohužiaľ, ja musím byť starostom aj pre týchto ľudí a snažiť sa robiť tie rozhodnutia toho samosprávneho, dá sa povedať, šéfa tej dediny pre každého. Lebo v politike nedokážete urobiť politické rozhodnutie, že budú spokojní všetci. To sa skrátka nedá. Či je to vedenie družstva, či je to vedenie podniku, či je to vedenie štátu, dediny ako také, alebo územného celku. Tam proste musíte prihliadať na to, aby to vaše rozhodnutie bolo zhodné s úmyslami, zámermi väčšiny. Čiže vy musíte vždy ísť touto cestou. Niekto bude vždy nespokojný a niekto bude zase nadmieru spokojný a niekomu to možno bude aj jedno. Takých je väčšinou málo. Viete, veľmi dobre, dneska máme fakt rozpolarizovanú spoločnosť. Mojím skôr takým predsavzatím je dávať ľudí dokopy. Máme nejaký pekný cieľ, poďme za ním spoločne. Odliadnúť od toho, kto má aké nálady, kto má aké tieto. Fakt, skutočne, koľko ľudí, toľko povah, toľko egov a toľko všetkého, takže nájsť tam tú zlatú strednú cestu, to by mala byť tá, dá sa povedať,
kumenie a kumšt politika ako takého. To, že tí moji rodičia, mama chudera, našťastie bola chorá, čiže ležala v posteli, nevedela otvárať dvere novinárom. Mojho otca odchytili. Chcel sa pochváliť s tým, že chodím k nemu na obed oddychnúť si a podebatovať. A jednoducho teraz sa stalo to, že oni tam napísali mama, teda nie mama hotel, ale tata hotel do plus sedmičky. Je to trošku také nekorektné aj z titulu tých novinárov, lebo si myslím, že ten starý 75-ročný človek v najlepšom duchu navarí svojmu synovi obed, lebo mu záležalo na tom, lebo som bol na saláme, na rožkoch, lebo nestíhal. Som poviem vám pravdu, pre mňa je to zbytočne preoňatý čas, ako sa u nás praví. Čiže ja sa viem najesť aj popri tom, že vybavujem maily, mám tam tácku, aby som nenamrvil sekretár pod seba a tak. Čiže videl to, že skutočne tie moje návyky a už tie návyky máte tak zničené tými cestami a tou stravou na tých pumpách, že no a vidíte, ako to nakoniec skončilo. Čiže z tejto stránky považujem ten novinársky hyenizmus za, by som povedal, až neetický a ten prístup neľudský. Na druhej strane, kto nevie dneska, kde je Očová, kto nevie dneska, kto je Rudohuliak. Pani prezidentke, ďakujem z tohto miesta, ďakujem mainstreamovým médiám, takáto kampaň, viete veľmi dobre, rozprávalo sa, že Fedor Flašik je mediálny mák, že spraví z vody Coca-Colu, veď netreba vraveť, kam ste dostali Mečiara HZD za toto všetko, čiže viete sám veľmi dobre, čo peňazí ja mám tuto vo vrecku vďaka mojim politickým oponentom a všetkým. Takže ešte raz ďakujem pani Čaputovej za toto. Nikdy by nikto nebol takúto popularitu Huliakovi sprostredkoval, takže naozaj. Všetko zlé je pre niečo dobré. Dobré. A to je tak ale aj v živote. Prídem teraz s tým mimovládkam a k tej panike a to, jak sa vyhádzali a dostali koprivku. Myslíte si, že to je kvôli tomu, že ste už pred voľbami deklarovali, že sa pozriete na ministerstvo životného prostredia, ako sa čerpajú finančné prostriedky, aj eurofondy, prebehlo všetkými sociálnymi sieťami, napríklad dotácie pre mimovládku Bratislavskú pravdepodobne. Brosku, Bratislavskú regionálnu. Brosku, a že tam máme korytnačky a sisle a tak ďalej, miliónové sumy, takisto prebehli nejaké reportáže, vodohospodárska výstavba alebo vodohospodársky podnik, že sú nejaké obrovské problémy pri vodných dielach, pri riekach, že je to časovaná bomba, stačí, že príde storočná voda a vytopí pol Slovenska a že tie peniaze z Gabčíkova, ktoré mali ísť na nejakú revitalizáciu, ja sa v tom nevyznám, len to, čo som navnímal cez mida. Toto bol ten problém? Nie to, že Rudolf Huliak nevyštudoval alebo nemá certifikát z environmentalistiky. Jasné. Či bol toto problém a či ste to aj vy tak vnímali? Ono táto doslovne do písmena korupcia v rámci Enviro Resortu sa bytostne dotýka toho mojho syndromu. Ja totiž to neznášam nespravodlivosť. A keď si vedete, že dneska tým ľuďom, ktorí tú prírodu vytvorili. Máme v obciach písomnú zmienku, napríklad na Tergarte vám poviem príklad. Je človek, ktorý pasie hovädzí dobytok. Má tam farmu rodinného typu. V dobrom podpísal Naturu 2000, že bude prírode blízkym spôsobom obhospodarovať dané územie, pás tie kravy po 700-ročnej tradícii svojich predkov. A dneska ten človek prišiel na jednu vec. Nasľubovali mu horidoly, zvýšené dotácie práve systémom obhospodarovania tej prírode blízkym spôsobom. A že jednoducho tú krajinnú tvorbu, ktorú on vytvoril, ktorú si oni zobrali do doslovne opísmená domerku, že sa dá na tom zarobiť cez tieto projekcie, cez to všetko, tak dneska oni sú tým, ktorí tvrdia, že tam tie kravy nemá pásť, že ten biotop, ktorý tam vznikol práve vďaka tým kravám, vďaka tým raticiami, vďaka tým kopytám, ktoré otláčajú do pôdy zádržnú schopnosť vody a toho všetkého, vďaka tomu hnojivu, ktorú tá krava produkuje de facto, už dneska sami vidíte, že krava grgá a prdí a ešte aj toto je problém. Uhlíkovú stopu vytvára. Čiže niekto, kto produkuje niekde inde hovädzinu, potrebujú senka dostať na náš trh, tak chce, aby sme si zlikvidovali kravy na základe tejto ideológie falošnej.
Čiže treba vždy hľadať niečo za niečím. Hej, toto nemá pôvod v našom selskom rozume, alebo sedliackom respektíve povedané, že my sami seba likvidujeme. Nie, nás tu niekto permanentne likviduje a furt si nájde nejakú zámienku, ako to nám podať, aby to tí panelákové typy nejakým spôsobom zožrali, lebo viete, keď vlastníte rohošku pred prenajatým bytom, tak vám môže byť jedno, či na Telgarte sa pasú kravy, pretože on netuší, z čoho je mlieko. On si myslí, že to z automatu, alebo z tetrapaku z Kauflandu a že jednoducho krava je fialová. Takže takíto ľudia dneska mali rozhodovať o našom vidieku, mali rozhodovať o tom, či my tu dedovizeň ideme užívať, alebo iným spôsobom tú krajinu obhospodarovať. A potom som išiel ruka v ruke toho zisťovať príčinu toho. Veď predsa nemôže byť niekto takto sprostý, aby takto niekto na úkor nejakej falošnej dogmy išiel likvidovať život na slovenskom vidieku, alebo likvidoval naše posledné zbytky slovenského poľnohospodárstva, alebo chcel ešte aj tých 18% potravinovej sebestačnosti, lebo momentálne dneska zo 113% pôvodných percent potravinovej sebestačnosti a bezpečnosti. Boli sme exportérmi kvalitných potravín, pretože normy STN dávali predurčenie na to, že naše potraviny boli vysoko špičkovo kvalitné, ekologické, ešte neviem, aké tie normy sme mali skutočne nastavené v rámci Európskej únie, vtedajšej Varšavskej zmluvy, na top úrovni. Dneska máme, že nám 1200 kamiónov s 35 litrovou spotrebou zásobuje naše obchodné reťazce, ktoré všetok kapitál vyvážajú mimo hraníc Slovenskej republiky. Rozumiete ma? Čiže mne sa začali tieto doslovne a dopísmena nespravodlivosti vo mne byť natoľko, že som si uvedomil, pre Boha živého, veď, ale ja mám dve malé deti, ja mám 4-ročnú dcerku, 16-ročného chlapca a ja chcem byť akedy Slovákom a ja chcem, aby aj moje dievča vyrastalo v našej krajine, na našej dedovizni a môj chlapec to isté. Ja mám chlapca 16-ročného, ktorý sám chodí na Tatra 815 po poli, je dušou poľnohospodár, ten na družstve žije od svojich 3 rokov. Môj svokor je družstevník, rozumiete? Ja si neviem predstaviť, keby tomuto chlapcovi zobrali tú obživu, ktorú si on chystá a robí všetko preto, aby tým poľnohospodárom dobrým bol, že jednoducho tie deti odtrhneme od ich prirodzeného prostredia. My na tých dedinách inak chápeme tú pôdu, inak chápeme tú vodu, tie lesy chápeme. Idem po lese, chytím sa stromu, zaďakujem Bohu, že ten strom tam je, že ma vie nabiť energiou a že jednoducho skutočne som šťastný v tej prírode. Niekto, kto pozná len petržalku, kus zelení, považuje ten trávnik pred tým panelákom. A Chorvátsko potom. A potom Chorvátsko na 2 týždne. Alebo ide sa prejsť do lesoparku, rozumiete ma, kde mu spadne halus z uschnutého stromu, pretože sa nemôžu on starať tí, ktorí sa doteraz o tú prírodu starali. Vo mne sa to tak začalo búriť a byť. Ja som mal vždy problém s autoritami tohto typu, keď som videl, že raz niekto robí tým ľuďom vedome zle. Lebo nastavili tú ochranu prírody doslovne a do písmena obmedzenie súkromného vlastníctva, obmedzenie voľného pohybu. Ja som bol najväčší hoaxer, keď som pred 4 rokmi povedal, že sa za pobyt v prírode slovenskej bude platiť. Dneska to máte v niekoľkých národných parkov, máte turniket, nemáte lístok, stráž prírody vás odchytí mimo vyznačeného chodníka a máte obrovský problém. Pýtam sa, prečo prírodu máme dneska v stave hodnú ochrany s najrôznorodejšou flórou a faunou, kto ho vytvoril? MŽP, ŠOPSR, alebo ekoaktivisti, teroristi financovaní a diktovaní módou z Bruselu? Nie. Vytvorili to tí ľudia, ktorí prírodu chránili ako neoddeliteľnú súčasť života na vidieku. Pestovali, chovali, kosili, starali sa o les, vysádzali, rúbali tie lesy. Veď les je taký istý biotop ako lúka. Narastie takáto veľká tráva, tá sa pokosí a môže raz mladá tráva, alebo uspasie dobytok. Les, keď nám narastie do rubného veku, treba strom vyťať, zasadiť nový strom, aby bol zabezpečený ten kolobeh, takisto drevná surovina. Veď drevo bolo vyhodnotené ako najprirodzenejšia surovina, či už v obydlí človeka, alebo na stavbársku činnosť. Proste to drevo je najkvalitnejšie a nášmu životu najbližšie, čiže aj výrobky z dreva. Takisto príbytok z dreva, viete veľmi dobre, že toto je pre človeka aj z tej energetickej stránke toho bývania najlepší, najteplejší. To drevo, to, že kúrili mnohé dediny našim drevom, kúria doteraz. Veď nemáme v všetkých dedinách tú elektrickú inštaláciu prispôsobenú na to, aby sme mohli mať tepelné čerpadlá, alebo podlahové kúrenie elektrické, alebo celkovo elektrické kúrenie ako také. By nám tie siete v tých dedinách zhoreli.
Nemáme plynofikované všetky dediny. Sú doslovne do písmena 100% závislé od palivového dreva. Či sú to pelety, alebo brikety, alebo od uhlia dokonca ešte. Čiže týmto ľuďom dneska, neviem, či viete, na východe Slovenska sú dediny, ktoré majú bytostný problém s palivovým drevom, pretože vyhlásili chránené územia, ale na tých chudákov tam nikto nepamätal, že to drevo. Vozia si ho zo vzdialených okresoch, kde dávajú 300 euro len na dopravu. A teraz sa debatujeme nie o Slovensku po Trnavu. Teraz sa debatujeme o tých východných častiach Slovenska, kde každá vláda pomaly na to zabudla. A sever Slovenska, kde sever Slovenska, možno mesiac, kde, alebo koľko. Kde poznajú dva pojmy, nejdem to tu povedať, lebo to je vulgárne vyjadrenie, že zima tri bodky, hej, a poznajú tam celý rok, že je teplo, ale len vďaka kúreniu si povedzme, lebo tam aj leto začína a končí priebehu jedného mesiaca, takže toto mňa ako politika mrzí a preto som aj do politiky vošiel, veď ja som bol, čo sa týka zárobkov, aj tohto tak, že som nedokázal peniaze, ktoré som zarobil, minúť. Proste som si žil svoj honosný život, ale potom mi niečo docvaklo, halo, ale tvoje deti takto žiť nemusia. A to vo mne tak zarezonovalo, že sú tu aj iní ľudia. A ja ako politik, či už komunálny politik, alebo teraz v tej vrcholovej politike, musím na tých ľudí hľadieť. Pretože u mňa nie sú peniaze všetko. Ja som prišiel na to, že majetok vám slúži do istej miery. A potom sa stávate otrokom svojho majetku. A toto nie je dobre. Keď niekto ako politik si dá modlu peniaze, mal by ísť chytro preč z politiky. Pretože toto ho zabije. Aj jeho, aj ľudí, ktorí má slúžiť. Tak sa nás počuli nejakí kolegovia, ktorí toto majú ako modlu, ale poďme teraz v súčasnosti. Parlament vás pred pár dňami zvolil za šéfa výboru poľnohospodárskeho a životného prostredia. Máte pocit, že je to dostatočne silný mandát na to, aby ste mohli ovplyvňovať legislatívne procesy a tie vízie a tak ďalej, však to není sú len zákony, ale to aj nejaká filozofia, čo bude o 10, o 20, strom rastie koľko? 80 rokov. Takže, ako ktorý? No ako ktorý, ale tak, nevyrastie za jedno volebné obdobie. Asi tak som to myslel. Je to podľa vás dostatočne silný mandát na to, aby ste to mohli ovplyvňovať? Vláda zodpovedá parlamentu, ste nachystaní s vašimi rezortnými kolegami, obidvomi ministrami, nejakým spôsobom dať tej politike, či poľnohospodárstvu, či životnému prostrediu, už aj nejakú víziu, nejakú filozofiu. Troška iný rozmer. Nejaký parametre, iný rozmer. Myslím si, že ten šéf toho výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie mal by byť takým pojitkom medzi tými dvomi ministerstvami, ktoré úzko späto spolu musia participovať, pretože si vezmeme dneska aj lesy Slovenskej republiky máme rozdelené medzi tieto dva rezorty. Čo bola totálna blbosť, toto mohol skutočne vyprodukovať len kotolník a eštebák, lebo rozdeliť jednu fungujúcu symbiózu na dva celky, ktoré doslovne do písmena teraz kolabujú aj z jednej, aj z druhej strany, tak toto bola sabotáž na národnom hospodárstve Slovenska, poviem vám otvorene, niekoľko miliardové škody a dopady v narušení v jednotlivých biotopoch, jednotlivej, dá sa povedať, rovnováhe v prírode, ktorej došlo. Pretože nemôže vrca hospodárske lesy oddeliť od tých lesov, ktoré sú našou výkladnou skriňou a ktoré mali produkovať drevnú hmotu na základe toho, aby sa vyfinancovávali zase vysadenie nových hospodárskych lesov a toho všetkého. To skutočne takto súvisí. Z funkčného podniku Lesy Slovenskej republiky spravili doslovne, čo bola, dá sa povedať, aj s jedným plničou posledných nášho HDP, veď 5 miliónov čistého zisku odvádzali každý rok. Dneska z toho spravili dva nefunkčné celky, podľa môjho názoru, a potvrdia to mnohí ľudia. A tu je vlastne tá hlavná funkcia toho predsedu. Dať dokopy znova tieto celky, aby dokázali v rámci tej svojej činnosti, či už jedného alebo druhého, pretože jeden má byť zameraný na produkciu, druhý má byť zameraný na kontrolu a ochranu. A toto sa zničilo. Keď si vezmete napríklad to, že niekedy bolo Lesy Slovenskej republiky, patrili pod ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, bol to štátny podnik, ktorý mal na starosti lesné hospodárstvo. Ale lesné hospodárstvo v súčinnosti s ochranou prírody. Pretože ten lesník nie je ten, čo len vyrúbe stromy, po mne potopa. Ten musel ten strom aj zasadiť,
postarať sa o to, aby nezhryzla zver alebo nevyschol, a musel ten les znova dopestovať do stavu takého, aby sme ho vedeli odovzdať našim budúcim generáciám. Nad ním bolo Ministerstvo životného prostredia, ktoré malo odbornú organizáciu vytvorenú zo zákona štátnu ochranu prírody, ktorá dozorovala na ten ekosystém, tie živočíchy, chránené rastliny a všetko. A oni mali ešte nad sebou inšpektorát životného prostredia. Čiže keď niečo lesník opomenul, alebo štátny podnik niečo zvrzal, nastupovala štátna ochrana prírody, dala avizo Ministerstvu životného prostredia, Ministerstvo životného prostredia, štátnej inšpekcii životného prostredia. Dnes tento fenomén nemáme v slovenskej prírode. Dnes riaditeľ Národného parku usúdi, že treba vyrúbať, nepotrebuje povolenie od nikoho, nepotrebuje kontrolu od nikoho a je sám sebe pánom svojho územia. Potom to aj tak vyzerá. Dneska mi hlásili, že tamto na Muránskej planine sa boha pusto na tisícky kubíkov ťaží aj v územia, kde by napríklad štátne lesy nikdy neťažili. Rozumiete ma? Čiže tu vzniká doslovne a do písmena, alebo napríklad máme dneska to, že na čiernom váhu a čiernom balogu nám hrozí 8 miliónov, podotýkam, miliónov kubíkov kalamity, spôsobenú ochranármi, že nedovolili vyťažiť stromy uschnuté, napadnuté likodrútom. Dakedy to bola norma STN, kde 5 stromov na 5 hektárov a bola vyhlásená kalamita. To znamená, horár musel nastúpiť so všetkými dostupnými materiálno-personálnymi prostriedkami, vyťažiť z hory uschnuté stromy, aby nenapadli hospodársky les. Dneska nám hrozia milióny kubíkov kalamity pre zanedbanie si tejto povinnosti, porušenia všetkých noriem, ktoré sme poznali, a je ohrozených 100 000 hektárov lesa. Toto si treba uvedomiť, že jednoducho, to som prehnal, 100 000 hektárov nemá ani územie Slovenska, ale jednoducho tisícky hektárov lesa, aby ma zase nechytili na slovička, lebo viete, bude neodborný huliak zase. Tak to chcem s tým povedať, že jednoducho tu máme škody, a rádovo miliardové škody, pretože my nemôžeme brať les ako taký, že ho vypočítame na drevnú hmotu a na kubíky. My ho musíme brať tie ekosystémové služby lesa, ktoré nám poskytuje. To znamená vodozádržná schopnosť, ochladzovacia schopnosť daného územia, príbytku, vytvárania biotopu pre jednotlivé živočíchy, rozumiete ma, turistická schopnosť, zárobková schopnosť, to, že nám tam rastie tá flóra, fauna, ktorú tam máme, takisto nám poskytuje potravu, pretože v forma tej zvery, ktorú máme, zase podotýkam, máme tú poľovnú zver, ktorú máme na Slovensku, závidenia hodnú. Máme zachovaného medveďa, vlka, rysa. Hádajte, koho je to zásluha? Nás, poľovníkov. My sme boli tí, ktorí sme začali chrániť medveďa. My sme boli tí, ktorí sme chránili rysa. Vlka to isté, rozumiete ma? Len zase niekto z toho spravil prasprostý biznis a zistil, že na tieto živočíchy, ktoré nám vyrvali doslovne do písmena, aj zo zákona o poľovníctve, pretože poľovná zver, tak dneska si z toho spravil niekto biznis. A to, čo som povedal, že z vlka a medveďa, z našich dvoj najkrajších šeliem, ktoré sme sa my postarali o to, že tá populácia je v stave takom, že už bola schopná lovenia, pretože jednoducho ten predačný tlak jednotlivých tých druhov na seba už je taký, že doslovne do písmena atakuje ten životný štýl ľudí na tom slovenskom vidieku. A keď sa to malo začať už konečne regulovať a spraviť s tým poriadok, tak zasiahli a spravili si z toho biznis. Lebo na takého medveďa a vlka dneska sa míňajú milióny mesačne v národnom hospodárstve. A pri dnešnej situácii, kde viete veľmi dobre, v akom stave je súčasná ekonomika Slovenska, či už po hospodárskej, energetickej alebo inej stránke finančnej, je to zase na úkor životnej úrovne toho slovenského občana, na úkor školstva, na úkor zdravotníctva, na úkor hospodárstva ako takého. Ja nechápem, ako dokáže politik na Slovensku viesť politiku takým spôsobom, že my ideme dolu kopcom. Popri tom naozaj to Slovensko má predurčené stať sa skutočne tým malým Švajčiarskom. Vieme si vypestovať, vieme si dochovať, vieme mať drevo, drevnú surovinu, čo sa týka stavebníctva, hutníctva. Keby sa tomuto vytvorila symbióza, o ktorú som sa chcel postarať v rámci životného prostredia, čo pevne verím, že teraz ako predseda výboru, pod ktorého spadajú dva rezorty, životné prostredie a podhospodárstvo rozvoja vidieka, že ich budeme vedieť tak zosúľadiť a dokopy aj s dvomi ministrami, že vytvoríme jeden harmonický, súzvučný celok, ktorý na jednej strane, dá sa povedať, produkčnej, zároveň ruka v ruke s ochranou prírody, budeme vedieť tieto dva rezorty nastaviť, aby slúžili občanom Slovenska a samotnému Slovensku. Toto je moja úloha. Čo sa dá robiť s tým poľnohospodárstvom? Lebo ste načrtli, že sme boli 100
a viac no. sebestačný. Teraz sme 13, 18, nepamätám si to číslo, ale predsa my sme agrárno... Lesnícka podstata Slovenska tu bola odjak živa. Storočia. Áno. Hej, to bol základ Slovenska. Napriek tomu, že sme tu mali prevahu ťažkého priemyslu v rámci Československa. Neskôr, až neskôr, socializmu. Ale dokázali sme to sklbiť aj s ochranou prírody, aj so zachovaním druhu, rovnováhu v prírode. Jednoducho... Ale tie družstva poľnohospodárske, štátne majú... Výstavné podniky. Vlastne vytvárali aj ten kolorit toho vidieka. Ano. Oni nielen, že zamestnávali a produkovali nejaké lokálne potraviny, ale bol to šport. Holandiania, Dáni sa chodili učiť sem. Učiť sa chodili. Že oni dotovali ano. Aj tú nadstavbu na tom vidieku. Že boli sponzormi aj futbalu. Folklórneho futbalu. Ruka v ruke. Ruka v ruke. Ano. Toto sa vytratilo. Dneska nie, že to poľnohospodárstvo ustúpilo, ale aj tá nadstavba, tie súbory nie sú, alebo ich je veľmi málo. Futbal nám krachuje na dedinách. Futbal nám krachuje, však čo sa robilo? Lebo to nebolo možnosť tým, že dali len peniaze. To boli s tým, že poskytli závodné jedálne, ano, že družstva poskytli autobusy. Polovníci uvarili. Tak toto išlo ruka v ruke, ten život na vidieku. Dá sa s tým niečo urobiť, dá sa to zachrániť. Aspoň legislatívne podporiť tých malých, stredných farmárov. Všetko sa dá. Lebo tí agrobaroni, dobre, tí si žijú svojím životom, pestujú tie priemyselné plodiny zrejme, neviem, ale mám takú predstavu, lebo to vidím, keď idem autom. Ja som mal veľmi múdru starú mamu na GSM ľahká a tá mi vravila jednu vec. Rudo, nikdy nevrav, že sa dá, čo nedá. Príde debil, ktorý nevie, že sa to nedá a urobí to. A toho sa jednoducho držím. A nepoznám pojem nedá sa. Lebo keď si vezmete takú vec, raz to tu bolo, tu netreba objavovať teplú vodu. Treba tomu dať len formu, treba konečne klepnúť po prstom tých, ktorí celý čas robia niečo preto, aby sa to neudialo. A musíme nastúpiť cestu. Tu bude v prvom rade sanácia verejných zdrojov, ktoré viete veľmi dobre, akým spôsobom boli rozprášené cez tretí sektor, zase len do vrecák ústýho politického spektra, aj niekým možno spoza hraníc tohto štátu účelovo dotláčaných do likvidácie Slovenska ako takého, pretože tento rozmer tu stále je, aby sme si boli v obraze. A ďalšia vec je zmenou dotačnej politiky v poľnohospodárstve. Prečo by raz rezort ministerstva poľnohospodárstva rozvoja vidieka, ale aj ruka v ruke so štátnou ochranou prírody, pretože tá momentálne začala vo veľkom devastovať posledné zbytky slovenského poľnohospodárstva práve rozbíjaním parciel, práve robením tých rôznych pásov ekologických, biologických, ktoré momentálne vymysleli, že musia sa parcely rozdeliť, aby bolo malá zver zachovaná a rôzny ten biotop, kde sa nám začali teraz množiť škodcovia neúčelne. Na jednej strane zakážu hnojiva, na druhej strane zakážu pesticídy, na druhej strane vyprodukujú pásy, v ktorých sa množí všetko, ktoré vlastne tie pesticídy a tie veci mali utlmiť. Čiže my ideme tak kontraproduktívne procesy, že ten poľnohospodár chudák nevie, čo má robiť. Na jednej strane ho to zo zákona nútia vytvárať tie biopásy, na druhej strane mu to vyškrtnú z dotácií a on musí finančne ten biopás zabezpečiť a všetko, čo s tým súvisí, ale nemá na to dotácie, pretože mu to vyškrtnú z tej dotačnej schémy. Veď my skutočne sme im nastavili také podmienky, ja obdivujem súkromne hospodariacich roľníkov, ale takisto aj tých drobných farmárov, ale takisto aj tých veľko plošne obhospodarujúcich, že vôbec to dokážu ešte ťahať. Druhá vec, neviem, či viete, pán Figel vyrokoval najhoršie podmienky v Európskej únii pri našich poľnohospodárov z titulu dotačnej politiky. Prvé, čo treba sadnúť do Bruselu, aj zvyrokovať rovnaké podmienky pre výrobcov potravín a pre poľnohospodárov, aké majú v Bruseli nastavené iné štáty. Pýtam sa, my sme tu mali mať rovnaké práva, rovnaké povinnosti v rámci Európskej únie, či len rovnaké dane, rovnaké povinnosti a tie práva sú niekde nad pre slovenského občana a ten ostblok na konci toho všetkého, lebo viete, nám do Európskej únie sľubovali, že to bude spolok hospodárskych krajín, ktorí si budú pomáhať medzi sebou hospodársko-ekonomicky. Čo sa z toho stalo? Ideopolitický nefunkčný celok, ktorý pomaly pokrivkáva do takého rozsahu, že sa stal cintorínom národných štátov,
Rozumiete ma? A doslovne do písmena väzením tých národných štátov. Veď my dneska končíme takým spôsobom, že ľudia už, sami ľudia začínajú mať averziu voči tým nezmyslom, ktoré prichádzajú. Ale ešte tu treba jednu vec podotknúť. Nie všetko sú to nezmysly. Niektoré tie veci, ktoré prichádzajú sem, sú tu len implementované dokrívenie, ako sme mali možnosť vidieť aj pri zákone o zbraniach a strelive, kde nás tu chceli donútiť každých 5 rokov doslovne do písmena absolvovať psychotesty, lekárske vyšetrenia. Popri tomto Európska únia nepredpisovala tak. To zase bola len nejaká doslovne do písmena kšeft, ktorý si tu chcela istá lobistická skupina presadiť. A tieto mimovládky, ktorých financovanie by sa malo preveriť, čoho som sa chcel zasadiť, prečo ten štek, preto ten mainstream a ten celý mediálny lynč voči mojej osobe, ja som nič iné nechcel len stransparentniť ochranu prírody. Nie ju zakázať, nie ju zničiť, ba práve že naopak, tie peniaze, aby fyzicky skutočne končili v tej ochrane prírody, pretože Európska únia tie predpisy niektoré a tie finančné prostriedky, ktoré tej prírode venuje, ani netuší, akým spôsobom sú tie prostriedky tu rozkrádané. Nie, že netuší, už vie. Už nás upozornili, že väčšina finančných prostriedkov ide do pozorovania, do rôznych projektov takého charakteru, že len vytvárania zbytočne popísaných A4-iek. A materiálno-technického, materiálno-technického zabezpečenia, nočné, personálnych nákladov, hej. Lebo tým, že zaplatíte pomaly 100 000 ochranárov, ešte nechránime prírodu. Len ničíme životnú úroveň ľudí, ktorých oni obmedzujú na základe nejakého vymysleného, doslovne do písma, vymysleného predpisu. Aký vidíte problém, tiež ste to naznačili, keď teda ste hovorili o funkcii ministra životného prostredia, zonácia tých parkov. Bežný občan doteraz to nejako nevnímal. Vedel, že toto Tatry, asi Národný park, potom Veľká Patra, Nízke Tatry a tak ďalej. Ale nejakým spôsobom, však to bolo ešte aj za mojich študentských čias, veľká časť, sme tam normálne chodili, nikto nič neriešil s nami, pokiaľ sme nezakladali ohne alebo niečo. A zbírali sme lesné plody, úplne bez problémov. Kto našiel 5 košíkov dubákov, si odnesol 5. Kto košík čučoriedok alebo brusníc, na Donovaloch sme to zbierali od mojho útleho detstva. Čo to vlastne znamená táto nová zonácia? Čo to znamená, že sú obrovské pokuty za to, že ja si nejaký hryb zoberiem alebo nejaký lesný plod? Kto to vymyslel? Európska únia pochybuje. Európska únia dala Slovensku možnosť, v dobrej viere si myslím, vytvoriť si určité chránené biotopy, chránené živočíchy, chránené rastliny. Nikto nám nepovedal, koľko hektárov. Nikto nám nepovedal, ktoré sú to. Nahali to proste na nás. Ako Boh nahal na človeka, slobodne sa rozhodovať. Čo sme urobili my? Viete, aký Slovák? Vymyslí na všetko odrb s prepáčením. No tak tu vymyslelo odrb pár ľudí typu Viezík, Hojsík, Baláš, Smatana, Kiča, Budaj a spol. Vytvorili mimovládne organizácie, ktoré sa doslovne do písmena ako chobotnica prisali na tieto zdroje a našli si spôsob, ako nič nerobiť a zarobiť. Pretože bez zásah v ich ponímaní, no čo znamená bez zásah? Nepohnem prstom, vyložím nohy, budem opekať slaninku, rozumiete ma? A túto milióny vo vrecku. To je systém rovnice ochrany prírody. Takto sa má chrániť príroda. A potom ďalšia vec. Veď keď si vy zväznete, toto nemôže fungovať. Keď vy narušíte rovnováhu, že na úkor ochrany jedného druhu nám kolabuje populácia druhého druhu, vedel by som vám x vecí vymenovať. Vezmite si Tichá kôprová dolina. Máte tam torza uschnutých stromov a niekto začne hájiť, že mŕtve drevo v lese je útočiskom pre chrobáčiky a neviem čo. A tie ostatné druhy sú tie, ktoré potrebovali hniezdiť, potrebovali sa schovať pred slnkom, potrebovali žiť schovaté v lese, ktorý neexistuje. Si všimnite, tam, kde spadla kalamita, či už to bola veterná, alebo to bola na Čertovici, alebo to bola kôrovcová kalamita, kde v ruka v ruke to zničil vietor v rámci toho aj kôrovec. Lebo dneska vytvárajú, oni si z toho spravili doslovne do písmena výrobný prostriedok aj pre nejaké firmy, aj to vám poviem ešte. Čiže si vezmite, že
keby neboli sa do toho ochranári zastarali, typu Smataná a spol, že sa tam neuväzovali, boli by dovolili lesníkom tie popadané stromy po tej veternej kalamite vyťahať stade preč. Neboli by nahali tam namnožiť aj toho kôrovca, ktorý potom napadol ostatné stromy, z ktorého vyschli. Boli by tie stromy pred 20 rokmi vysadili, dneska máte krásne, zelené Tatry, nádherné, v ktorých bez turistických značiek by ste nenašli ani cestu z lesa von. Viete, koľko miliardové škody sú to na tých ekologických funkciách lesa? Viete, o koľko sa oteplilo Slovensko? Viete, koľko vody sme stratili tým, že tie lesy stratili tú vodozádržnú schopnosť a toto všetko? A mňa mrzí, že taký docent na Univerzite technickej, no síce nemrzí, lebo viem, že jeho zameranie je na vplyv mravcov na TTP, to je trvalotrávnaté porasty, takže ak spravíte habilitačnú prácu týmto spôsobom, môžete lesu rozumieť tak asi ako ja dopravák. Takže z tohto hľadiska, keď k tomu pristupujem, teraz on vie, o kom hovorím. Takže ak takto pristupujete k tomu, že tá ochrana prírody sa stala pre vás bohapustým zárobkom na úkor druhých, nás všetkých, pretože sa to bytostne dotýka. Je tam ústavné právo, čo sa týka nášho súkromného vlastníctva. Lebo vy máte právo vlastniť. Vy máte právo brať funkčné pôžitky a užívať svoje vlastníctvo. A štát vám môže obmedziť toto užívateľské právo na nevyhnutnú dobu, nevyhnutnej miere, nevyhnutný... Ale musí kompenzovať podotýkam. A za odplatu. A keď si vednete, že dneska moderné ekonomiky obrovských štátov, ktoré sú finančne na tom tak, že by mohli chrániť obrovské územia, ale nechránia, pretože do 2% bez zásahu si dovolia v rámci svojho územia. My máme na Slovensku pomaly 34% chráneného územia. Vysokým stupňom ochrany. To znamená zneužívanie vlastníckého práva všetkého. Keby každý občan Slovenskej republiky bol tak právne fundovaný, ako sú americkí občania, že nájde v jogurte Švába a vysúdi milióny, keby sa naši občania začali teraz všetci obracať na svoje ústavné právo a ústavný súd, že je obmedzené užívanie ich vlastníckého práva na vidieku, toto Slovensko skrachuje do roka a do dňa. My by sme neutiahli 34% územia Slovenska. Veď chcú vytvoriť to, aby 10% územia Slovenska bol bez zásah. V ostatných krajinách majú do 2% a to sú ekonomiky 100-násobne vyššieho HDP, ako my máme Slovensko. Ale chránia morské dno, chránia korálové útesy, čo nemá nič spoločné s ľudskou činnosťou, s hospodárstvom krajiny. Lebo keď je na tým niekoľko kilometrov vody, tak sa to chráni samo. Tam si to dovolia chrániť, rozumiete ma? Aj nikoho vlastníctvo a štát nemusí kompenzovať následne vlastnícke, ktoré sú ukotvené v ústave Slovenskej republiky. Čiže ja som nič iné nechcel, len som chcel skutočne ochranu prírody nastaviť tak, aby tá ochrana prírody bola funkčná, bola v rovnováhe s jednotlivými druhmi v tej prírode. Nemôže sa tu stať, že na úkor medveďa nám zaniká populácia hlucháňa, popri tom nezmyselne premnoženého medveďa. Veď my o tie medvede nejdeme prísť. Len niekto si našiel v tom zárobok, niekto vie, že cez medvedia, cez škody, cez zasahové týmy vie oprať nehorázne peniaze. Nehorázne peniaze. To sa pohybuje v desiatkách miliónov. A keď si nájdete takýto biznis, no jasné, že kvičíte. Jasné, že Huliak je nepriateľ. Jasné, že proti tomu postavíte celý mainstream, ktorý žije tiež na úkor, teda na základe ich prostriedkov do reklama, do všetkého, čo investujú. Čiže tu máme zosnovanie doslova do písmena jednej skupiny, ktorá sa podielala na tomto všetkom a ja som tam bol triedny nepriateľ toho. A ešte vysvetlíte nášmu divákovi, teda ako je to s hrybami, je jeseň, hrybárska sezóna, boli čučoriedky, brusnice, maliny, černice a neviem, čo sa dá v lese ešte viac zbierať. Môžu ísť to zbierať, nemôžu to ísť zbierať, majú sa čoho obávať, nemajú sa čoho obávať, ako to je? Keď si veznete, že niekedy tá príroda slúžila na to, veď tá príroda sama o sebe poskytuje tomu človeku útočisko, má ho nachovať, či už vo forme plodov zvery. Má mu poskytnúť ten ochladzovací efekt, vodozádržnú schopnosť. My sme doslovne a do písmena si tú prírodu vybudovali pre seba na tom vidieku. Nikto z nás si ten vidiek neničil. Veď predsa si nebudete likvidovať nábytok v obývačke alebo v spálni. Nebudete si špiniť sám pod seba. Nebudete si robiť zle svojmu bezprostrednému okoliu. A keď vám niekto to vaše prirodzené prostredie vytrhne z rúk,
začne tam rozhodovať, narúšať rovnováhu jednotlivých druhov a toto všetkého, tak potom sa nečudujte, že sa dneska bojíme ísť na hríby. U nás v Očovej na hríby chodia ľudia s brokovnicami na pleci, alebo s pištoľou za pásov. Môžu chodiť, lebo my máme jednotku dvojku. Až na vrchu Poľany je trojka. Aha. Už od tretieho pásma je to obmedzené výlučne, pardon, na turistické chodníky. Označené značkou, čiže pohyb mimo týchto čiže chodníkov. Nad tretie pásmo, nad tretie pásmo a vyššie sa nemôžem ničoho dotknúť. Druhý stupeň ochrany obmedzuje akurát zásahy nejaké stavebné alebo nejaké iné. Nemôžete napríklad prehnať ani len stádo oviec cez potok. Už od druhého stupňa ochrany to vyžaduje povolenie na okresnom úrade odbore životného prostredia a podobné obmedzenia. Veď to vám ravím, že na území Slovenska sme začali tak neodborne, tak rozvracajúc rovnováhu v prírode, chrániť nadmerné množstvo územia, kde sami sebe robíme už zle. A teraz si vezmite, už je to aj v rozpore s tým, že tú prírodu ideme chrániť a čistiť aj všetko. Veď starosta, ktorý má už druhý stupeň ochrany v extraviláne obce a nemôže so služobným autom ísť zlikvidovať čiernu skládku, na ktorú mu hrozí pokuta, musí na to žiadať povolenie okresného úradu odboru životného prostredia. My ideme proti sebe. Byrokraticky, alebo akokoľvek inak. Alebo aby vám niekto nepovolil spracovať kalamitu uschnutého dreva, vyťažiť ho z hory a naháň napadnúť stovky hektárov hospodárskeho zdravého lesa. A teraz tie bezásahové hniezda, ktoré chcú vytvoriť, kde sa nekontrolovateľne bude množiť zver, podotýkam. Nekontrolovateľne môže množiť lykožrút a tým okolitým vlastníkom, ktorý spôsobí to bezásahové územie, tie škody následne desiatky rokov do budúcna, pretože každý zásah do lesa sa nám objaví po 10, 20, 30 rokoch. Ten ekosystém je nastavený dlhodobo. Tá príroda neráta so sprostým človekom, že tu ide pôsobiť jednovolebné obdobie a narobí kopu zla. Tá príroda nebola na toto nastavená Bohom, aby jednoducho vedela, že tu taký debilný politik z Bratislavy vymýli debilný zákon, ktorý zlikviduje to, čo príroda stovky rokov budovala. Toto my ideme proti Bohu, ideme proti sebe a ideme proti sebe samým v tomto slova zmysle. Poďme ešte jedno veto k tomu Medvedovi. My sme pravdepodobne európsky unikát, keď ostaneme ešte v Európe. Ešte Rumunsko. Ešte Rumunsko, no tak. No, a ja sa vždy čudujem, lebo však mám tú Európu zlezenú, cakum prask, v Rakúsku není medveď, možno dvaja, traja, v Nemecku není medveď. Čo je na tých medveďoch vzácne? Ja nehovorím, aby na Slovensku neboli medvede a vlci. To by som ani nepripustil, ten medveď je krásny. Jasné, je nádherné zviera. A mal som čest nátalo na golfovom ihrisku ho sa stretnúť vizavi s takým medveďom napríklad. Ale v čom to robíme zle, alebo kde sme pápežskejší ako pápež, alebo chceme byť skanzen, medveďa hnedého, alebo čo? O čo tu ide? To, čo som povedal, medveďa a vlka využili ako biologickú zbraň likvidácie slovenského vidieka. Ak raz tá populácia sa dostane do miery, kde výrazným spôsobom zasahuje do životného, bezprostredne životného prostredia ľudí na vidieku, obmedzuje ich užívanie vlastníckych práv, znamená atakuje ich stáda, ničí včelstva, zabraňuje ľuďom voľnému pohybu, či už hubáreniu, cykloturistike, alebo aj inej turistike. Veď ja mám mamu, docentku Technickej univerzity, v Lani končila, išla na dôchodok, prosila ma, že po 3 rokoch by sa rada išla nejakým spôsobom dostať do hory, už asi cítila tú potrebu, tak som mu autom vozil po hore, pretože sa bála aj z auta vystúpiť, toľko máme medveďov. Tie usadlosti, Očová je 8,8 tisíc hektárov, má proste celý kataster Očovej, sme najväčšia obec v rámci rozlohy v Banskobystrickom kraji. My máme usadlosti, kde boli sem tam domček, doslovne dopísaná, medzi tým pastva. Všade sa pásli kravy na voľno. Tá krava vedela, že večer sa má ísť dať podojiť. Alebo bola uviazaná len o kolík, ktorý sa prebíjal, aby spásla ďalší kus, dá sa povedať, pasienka. Dneska máte problém, že ráno otvorí matka dvere na takejto usadlosti, skonštatuje, že medvedica s mladými je na dvore a deti nemôžu ísť do školy.
alebo na zástavku niekoľko stovák metrov, kde tie deti chodili ráno po tme, večer po tme, v zime viete veľmi dobre, ráno je ešte tma, o 7. večer je už tma o 4. tak chodili na autobus peši, dneska musia sadnúť do auta, odviesť tie deti k tomu autobusu a večer ich čakať autobus, zase autom pri autobuse a doviezť ich naspäť, lebo kvôli medveďom tá voľný pohyb na vlastnom súkromnom vlastníctve sa debatujeme. Lebo väčšinou to býva u nás tak, že máte dom a okolo niekoľko hektárov, desiatok hektárov vlastnia ľudia, ktorí obhospodarovali tie vidiecké osadlosti. Zabránené. Stovky miliónov sa dneska dávajú na cyklotrasy. V okolí Očovej, Výgľaša, Detvy. Máte problém ľudí vidieť na tej cyklotrase, pretože už okolo ranných skorých hodín, večerných, tie cyklotrasy sú pre medvede. Jednoducho, a tie medvede, niekoľkokrát som sa s tým stretol, sú tak agresívne, pretože čo medveď to povaha, vy neviete absolútne predpokladať, ako sa ten medveď zachová. Tá medvedica si tie mladé bráni neskutočným spôsobom. Ten stav tej populácie je v takom žalostnom stave, by som povedal, aj v tej sociálnej hierarchii. Niekedy medvedica, ktorá mala 2-3 mladé, dneska má 3, 4, 5, dokázala so sebou vláčiť tých tzv. Pestúnov z predchádzajúcich vrhov a učila ich tomu sociálnemu správaniu. Vyhni sa človeku, je to tvoj nepriateľ, neviem čo. Pretože ani poľovníckého, ani iného hľadiska dneska medvede nemáme my, ľudia, atakované. To znamená, že nám rastie generácia medveďov, kde človek bude v prírode lovený. Doslovne a do písmena, pretože ten medveď nevie, že my sme jeho nepriatelia. My nemáme pazúry, my nevieme utekať 60 km rýchlosťou, my nespravíme pár skokov za pár sekúnd, rozumiete ma? My sme totálne bezbraní. My sme ako keď nemluvňa, dáte šelme do ruky a rob si s ním, čo chceš. A skutočne to už nastáva to, že ten medveď sa nebráni tomu styku s tým človekom. Máme tu kopu zohavení, máme dokonca dva smrťáky. Už to tu začína byť neúnosné. A budeme, ak my nezačneme vytvárať poľovnícky tlak, predačný tlak na nášho najväčšieho predátora, tak ten predátor sa otočí voči nám a my budeme v tej prírode lovení doslovne a do písmena. Dobre, tak už sme na záver nášho rozhovoru. Tak, ako expert, ktorý ste určite vizavi stretli ďaleko viac medveďov ako ja a diviakov a vlkov a neviem čo všetkého, tak možno aj tak úsmevne, čo by ste odporúčili tým cyklistom, tým turistom, tým zberačom lesných plodov, čo majú urobiť, alebo ako sa vyhnúť, aby ten medveď nezaútočil a keď už teda sa po nich poškuluje, čo majú urobiť? Nejaké také odporúčanie, aby ich nezožral, alebo aby vlk ich nezožral, ako čo ja viem, babičku v červenej čiapočke v tej rozprávke, dá sa vôbec? Má ten smrteľník nejakú šancu, alebo a pískať, mať rádio, alebo... Keď si vezmete to hľadisko, že medveď, čo medveď to povaha, nedokážete predikovať dopredu, aký sa medveď zachová v tej rôznej situácii, v ktorej ho zachytíte v tom jeho prirodzenom prostredí. A na toto poznám veľmi dobre dva vtipy, že treba si kúpiť roľničky a treba nosiť cesnakový sprej. A že ako zbadáte areál výskytu medveďa, no sú tam hovna od medveďa a v nich roľničky a smrdia po cesnakovom spreji. Viete? A druhý vtip je zase taký, že máte utekať pred medveďom dole kopcom, že on sa pošmykne na hovne a nedobehne vás. No a že skade hovno. Bude medveď, bude aj hovno. Takže už tá ľudová tvorivosť aj tomto slova zmysle je značná, ale poviem vám osobne. Ja som doslovne do písmena chodil na dohľadávky medveďov, lebo sme mali povolenia na jednotlivé odstrely problematických kusov a viem, že to nie je sranda. Ten medveď trafený na srdce z guľovnice, čo má rádovo vyše 900 metrov za sekundu úsťovú rýchlosť a 5000 džavlov energie, tak si vezmite, že to sú obrovské, obrovské množstva energie a ranivého účinku a ten medveď žije aj s prestreleným srdcom ešte pár minút. Doslovne do písmena ubehov 200 metrov. A to máme odpozorované my, čo prichádzame s tým do styku a vieme to fyziobiologické hľadisko toho medveďa posúdiť. Ja vám poviem pravdu, odvážny chlap aj s pištoľom, keď sa dá do medveďa, ako mal ten šťastie. Ja vám poviem pravdu, keby s tým pištoľom neboho trafil na hlavu, na mozog alebo na miechu ako takú chrbticu, tak toho medveďa nemáte šancu s tým pištoľom zastreliť skôr, ako vám on nezapije. Vy ho môžete len doslovne dopísať na viacej naštvať.
toho medveďa. Čiže poskytnú niekomu, ako pán Baláš vo svojej lesoochranárskej zaslepenosti a jeho lestmíre tej aplikácii, ktorú nájdete v mobile, kde to máte popísané za 350 000 eur, ktorú zobral dotáciu na aplikáciu v mobile 350 000 eur, aby ste vedeli. A x projektov takýchto vám tam viem vyčísliť na nezmyselné minutie našich spoločných verejných zdrojov. Čiže nedokážete dať niekomu univerzálny návod, ako sa zachovať, keď vy prekvapíte, alebo vás prekvapí medveď. Poznám ľudí, ktorí mali zbraň ťažkého kalibru pri sebe, nedokázali tú zbraň ani odistiť, ani namieriť, ani nič. Ten medveď spravil pár skokov v priebehu pár stotín sekundy bol na vás. Keby sa neboli nejakým spôsobom, že kričali alebo si chránili krk, toto ani to neprežijú jednoducho. Vždy ten aspekt toho stretu je úplne iný. Čiže dať jednoznačný návrh, že takto a takto sa zachránite, neexistuje. Takže hovorí inžinier Rudolf Huliak. Ja som rád, že som konečne počul nejaký príčetný názor na poľnohospodárstvo, na ochranu prírody a na tých medveďov, alebo to ohrozenie, ktoré nám, turistom, cyklistom a hubárom hrozí, si asi chvíľu budeme musieť počkať, než sa naplnia všetky tie slova predsazate a vízie, ktoré nám pán poslanec porozprával. Ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie, že sme sa mohli takto milo porozprávať. A na vás, vážení diváci, sa teším na budúce s ďalším hosťom v relácii Bez cenzúry. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne, prajem pekný zbytok dňa.